Pani Gregorová, pekný večer. Práve sme videli veľa pekných vecí na móle na bratislavských módnych dňoch. Aký vy máte vzťah k prehliadkam módnym? No, takto. Pekné je to. A trošku dlhé je to. A zase tie veci, úprimne vám poviem, že takých možno 5 nositeľných. To zase sa mi tá pánska moda viac páčila. Tá mi prišla taká nositeľnejšia. Všimli sme si, že sa vám páčili i mužské modely, aj mužské modely. S mužským modelmi som sa oznámila vzadu, pretože Jožko Gronžák je ten, čo ma sem pozval, takže to je samozrejme. Ale nie, tí chlapci vyšportovaní, ja môžem povedať, že som obdivoval, to bola šatňa plná testosterónu, ale nie, že by som sa nejak chrípne pozerala, ale fakt pekní, vymakaní chlapci a niektoré tie modely, ozaj musím povedať, že pekné tie obleky a tie smokingy, pekné. To finále aj dámskych šiat sa mi páčilo. Chlap, keď sa o seba stará, asi je dôležité. Ja som mala vždy chlapov, čo sa o seba starali a keď to by náhodou nebolo, tak ich to naučím.